Ježiš, moja sila, môj Bože, Ty budeš mojou silou, mojim sprievodcom, mojim radcom, mojim duchovným vodcom. Ty budeš mojou trpezlivosťou, mojim poznaním, mojim pokojom, mojou spravodlivosťou, mojou rozvážnosťou. Na Teba sa obrátim vo chvíľach pokušení, v neúteche, v protivenstvách, v obavách. Nechcem sa viac obávať ničoho, ani úskokov a podvodov zlého, ani svojej slabosti, pretože Ty budeš mojou silou v čase skúšok. A sľubuješ, že budeš mojou silou natoľko, nakoľko Ti ja budem dôverovať. Najúžasnejšie je však to, že vtedy, keď mi kladeš túto podmienku, dávaš mi zároveň aj vieru. Nech ťa naveky chvália a milujú všetky Tvoje stvorenia, láskavý Bože. Čo by sa stalo so mnou, keby si Ty nebol mojou silou? No keďže ma uisťuješ, že ňou si, čo by som len neurobil pre Tvoju slávu? Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Ty si stále vo mne a ja v Tebe. A preto, nech by som bol kdekoľvek a nech by mi hrozilo akékoľvek nebezpečenstvo či akýkoľvek nepriateľ, vždy mám Teba, svoju silu pri sebe. Táto istota mi stačí na to, aby sa hneď rozptýlili všetky moje obavy a aby som naplnený Tvojou silou dokázal čeliť niektorým svojim povahovým vlastnostiam, ktoré sa z času na čas prebúdzajú tak intenzívne, že sa začínam báť o svoju vytrvalosť a znepokojujem sa pri pomyslení na dokonalosť, ku ktorej ma Ty, Pane, voláš. Amen.